Slnko svieti krásne, pekný letný deň. Užívame si leto a život, mladosť, silu. Som tu asi 7. krát a neviem, či sa cítim silnejší alebo väčší. Je to stále rovnaké a nevadí mi to. Ešte tak 50 krát a bude to tam. Každý zhyb sa počíta, každá kvapka potu stojí za to. Let's go! Gains, bro. Workout complete. Dnes to bola pohoda. Easy. Chill. Víťazství! Je to tam. Easy. Easy job, kámo. Dám ešte jednu rýchlu. Normálne neviem prestať, si pána. Normálne si to začínam užívať. Len ten začiatok je vždy najťažší, ale potom už to ide. Potom už je to pohoda. Som spokojný. Som spokojný. Zvyšok na Hero, kámo. Mier s vami a nič nie je nemožné, kámo. Keď ja som dal studenú sprchu, tak ju dá úplne každý, pretože nie je zima, aj keď si dám horúcu sprchu, takže just do it. A uvidím, či sa dostavia nejaké benefity, alebo či to je len tak for fun. Ideme ďalej. Let's go. Cítim sa fajn. Cítim sa osvietený, ochladený, osviežený. Som ready na život, ale nemám peniaze stále do piče.